Bratislavské srdce je pokračovaním série bratislavských inscenácií tu v divadle DPOH. Táto divadelná hra spracúváva príbeh výnimočnej ženy, muzeologičky Alžbety Günther-Meyerovej, ktorú budem hrať ja. Bude to pre mňa obrovská výzva. Veľmi sa na túto spoluprácu s režisérkou Marianou Lutranovou teším. Ak by ste nás chceli podporiť, môžete to urobiť na donio.sk.